Je tu ďalší diel série Programuj medzi tým, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor v kapitole Nájdi. Čaká nás tu level číslo 4. Máme nájsť mesto, ktoré sa v danom poli opakuje. Prvé mesto, ktoré sa v danom poli opakuje. Ak by sa náhodou opakovalo viacej miest, tak máme nájsť to prvé. Tak, máme pole miest, parameter nazvem mesta. A máme vrátiť z toho pola mesta prvé pole, ktoré sa opakuje. Použijem funkciu find a musím vymyslieť takú podmienku, ktorá mi nájde ten prvý opakujúci sa prvok, prvé mesto, ktoré sa opakuje. Tak nazveme argument mesto a čo vrátime. Teraz budeme potrebovať dva argumenty. Nie len prvok, ktorým budeme iterovať, ale aj index pola. Takže to dám do dvoch zátvoriek. A teraz využijeme metódu index of. Táto metóda index of nám vráti prvý výskyt zadaného prvku v poli. Index toho prvého výskytu. Ak ten prvok nenájde, tak nám vráti minus 1. Takže pole mesta a zaujíma nás index, prvý index, na ktorom sa nachádza dané pole, dané mesto. Môžem to rozdeliť do dvoch riadkov. A ten index, ktorý nájdeme, porovnáme potom s indexom, na ktorom práve sme. Ak sa tieto indexy budú zhotovať, tak dané mesto sme našli prvýkrát. Napríklad tu Viedeň. Index, kde sa tá Viedeň poprvýkrát nájde, je 0. Sme na indexe 0, 0 sa rovná 0. Tu budeme na indexe 1, na indexe 2. Sme na indexe 3, ale prvý index, na ktorom sa nájde to mesto Viedeň, je 0. Teraz sa tie indexy nerovnajú, to znamená, že sme našli opakujúci sa prvok v tom poli miest. Takže dáme nerovná sa. Nerovná sa indexu. Mohlo by to byť. Mám všetko biele. Neviem z akého dôvodu. Dúfam, že sa mi nezrušil čas, vyskúšame to, vraciame niečo a je to v poriadku. Okrem elegancie, tu som dal zbytočne zátvorku. Tak, či to zopakujeme, lebo to je také zaujímavý prístup. Napríklad druhé pole. Tu sa opakuje Valencia. Keď sme tuto, tak Valencia má index 1. Index of pre Valenciu je 1. Index je 1. Keď sme tu, index of pre Valenciu je 1, ale index, momentálny index je 2. Jednotka, 2. Nerovnajú sa, našli sme opakujúci sa prvok. Dúfam, že sa vám táto lekcia čertovsky páčila.